už hovoríme o nechutnostiach, na jeden som si nechutný vtip spomenul. Olga, ja... Ty? Je veľmi nechutný, no. Preto ho porozprávam. Ja viem nechutnejší, no. Žerú dve svine z jedného válova. A jedna svina je strašne nenažratá, tak veľmi hlce, pahltne to je. A prišlo jej tak zle, tak troška to vrátila do toho válova. A tá druhá svina jej hovorí, nepridávaj, lebo nezieme. Chuďatá. To ešte to. Už nepovieš ten horší, dúfam. Nie.